že ak je teda takmer každý člen progresívneho Slovenska parazit a pijavica, prečo sa rieši len stará Šimečková? A ja poznám odpoveď. V mojom nedávnom videu s názvom Kultúrna mafia som načrtol taký malý príklad toho, o čom práve hovorím. Pre tých, čo to nevideli, to v rýchlosti zhrniem. Šimečková mama má mimovládku Fórum. A toto fórum vyťahlo z FPU v priebehu rokov stovky tisíc eur. A poslankyňa progresívneho Slovenska Jourová bola zase v rade FPU a osobne schvaľovala dotácie tejto starej Šimečkovej. A toto samé o sebe nič neznamená. Lenže Jourová, okrem toho, že bola v rade FPU, má aj dodávateľskú firmu. A táto dodávateľská firma vystavovala Šimečkovej faktúry tomu jej projektu Fórum. A Šimečková posielala verejné peniaze do firmy Jourovej. To znamená, že Šimečková si požiada o grant, Jourová ho schváli, pošle verejné peniaze Šimečkovej a Šimečková potom zaplatí faktúru Jourovej, z verejných peňazí sa stanú súkromné a tie si Šimečková a Jourová pekne rozdelia. A toto je len jeden malý príklad. Týmto spôsobom to fungovalo 10 ročia naprieč všetkými rezortami, nielen v kultúre. Progresívna mafia roky parazituje na každom jednom rezorte, kam sa im podarilo natlačiť tie ich špinavé chápadlá. Dokonca aj na samotnej Európskej únii. Lenže otázka znie,